Dnes vám chceme ukázať novinku špičky od firmy Bloch. Sú extrémne ľahunké, komfortné, pohodlné. Bol na nich použitý materiál jednak tradičný a jednak nové technológie. Box má tvar písmena U, necháva pekne vyznieť priehlavku. Je dostatočne široký a v dolnej časti je mierne zúžený. Platforma je veľmi plochá, čo je úplne super pre stabilitu na špičke a je dostatočne široká. Má už tu nalepený, vlastne ako keby je tu už koža, kožený materiál už predlepený, lebo mnohé tanečnice si na satén lepia koženú ochranu. Tu už je vlastne to súčasťou produktu. Box je vlastne vyrobený z tých materiálov dlhotrvajúcich, stielka je vyrobená z prírodných materiálov. Je už mierne zaoblená a v poslednej časti, asi v takej 1/8, je mäkšia. To znamená, krásne obopína chodidlo a príhlavok môže pekne byť vlastne zvýraznený. Päta je mierne zvýšená. Vo vnútri bol použitý materiál, ktorý saje pod, čiže je príjemný na tú nohu. A elastické šnúrky sťahovacie, oni sa zaväzujú tradičným spôsobom, tu v prednej časti. A profil špičky je trošku nižší. Nepatrí ku vysokým, ale k nižším profilom. Dlhšie má vydržať, to znamená všetky tanečnice, ktoré rýchlo prelamujú box alebo im rýchlo zmekne, tak tieto špičky sú pre ne ideál. A je veľmi dobré, že stielka je urobená z prírodných materiálov. To znamená krásne im umožnený prechod cez pološpičku hore, kde celú túto prácu, prechod cez pološpičku hore na poant, robia vlastne vlastnou silou nohy. Hej? Nič ich tam neposúva, nevyhupujú nejakým spôsobom hore. Chodidla. Keď bola celá takáto rovná fletka, plocha, nebola by ani predhnutá, ako je to v tomto prípade, tak vlastne v špičke noha by mohla byť takto ohnutá, ale toto by bolo úplne rovné. V balete je veľmi krásne to, keď tá špička úplne ako keby priľahne na chodidlo a lemuje. A cenia sa nohy, ktoré majú veľké priehlavky, ktoré sú ako kopytá. A toto je to, že tu, keď sa to trošinku ohne, je to mäkšie, tak vlastne tá klenba nohy bude proste krajšia to bude vyzerať. Tým, že je satén hrubší, tak zvýrazňuje línia sa špičky pekne. Nemá tendenciu sa až tak krčiť a krásne sa tá línia špičky zvýrazní. Pak sa teším aj na spätné odozvy, ktoré dostanem. Ja verím tomu, že budú pozitívne, pretože čo sa týka technologického prevedenia, táto špička má k tomu veľký predpoklad. Všetky ďalšie informácie nájdete v linku alebo na našej stránke. Ahoj!